Tak čo sa tak kúkate? Hovorím vám, že tú škôlku berieme my. Čo tu robíš? Vyriešil som to. Škôlka je zachránená. To ti nestačí, ten prúser s tou petíciou? Ale toto je niečo iné. Prosím ťa pekne. Povedala som ti, aby si sa mi do toho nemontoval. Nebuď tvrdohlava! Kľud, Markej. Už je koniec. Škôlka sa nedá zachrániť. Dá, dá. Mám na to peniaze. No. 200 tisíc, hej? No. Vyhrala si v športke. Nie. Predám pozemok. Pozemok? Môj pozemok. Tam, kde ideš Peťuške postaviť domček? To je pravda, že keď zaplatím celú hypotéku, zostane mi 40 tisíc, ale tebe som predvybavil úver na 160 tisíc v hypotekárnom centre. Áno, mojich 40, tvojich 160, dokopy 200 tisíc máme na to. Aj keby to bola pravda, toto nemôžem prijať. Musí. To sú tvoje peniaze, Marek. Pani Bobulová, tak podpíšete to alebo nie? Tamara, nebuď tvrdohlavá. Prečo mi toto stále robí? Toto? Ja už som sa s tým zmierila. Robím to kvôli tebe.